Ukážem vám teraz najjednoduchší úvez na chrbát, ktorý sa volá batoh. Nie je veľmi pohodlný na dlhšie nosenie, ale keď si potrebujete na kúku chrobáka vyložiť na chrbát, tak sa to v pohode dá. Jednou rukou si ho vždy pridržate, pretože nie každé dieťa je také, že sa tam proste zvalí a čaká, kým ho uviažete. Máte pripravenú nejakú úplatu, keby sa tam začalo môcť hemžiť, v snahe uísť. Vypravíte si stred šatky. Jednu časť tej šatky si môžete zachytiť zubami. Teraz už ho vlastne pridrža šatka, takže už ho nemusím tou jednou rukou držať, ale šatku mám tuto vpredu stále pevne stiahnutú. Aby som si mohla napraviť spodok, toto si pridržím medzi kolenami. Rozťahnem nožičky a pod zadoček potrebujeme dostať kúsok látky, aby sme tam vytvorili taký bačok. Poriadne si to podoťahujeme. Niekedy to treba urobiť aj na viackrát. Čo sa ti stane? Alex, pozri, čo tu? Ja nie som majsterka, mama. Nie si? Alexi, poď, chyť si do ručičky. No? Máš? Mám. Ja nie som. Takže zase bačok. Nie. Alex. Spolupracuj. Nie, miláčik. Čo sa majsterka? Ja nie som majsterka. No. Alex. Ja nie som majsterka. Teraz si to vlastne potrebujem prekryžiť pod nôžkami. Ale? Trošku naskúšam, aby mi klesol. Kuč. Dobre. No teraz v podstate môžete robiť dve veci. Buď si to uviažete túto takto. Alebo hospej. Napravíte si to, aby ste boli v pohode. Alebo, čo je trošku pohodlnejšie je, že si jeden pruh previažete po bodku. My sme spatí. Spatí, keď spíme. Počkaj. No v podstate podľa toho, koľko šatky vám tu vpredu zostane, si to buď uviažete na hrudníku, alebo to dáte ešte raz pod nôžky a uviažete na chrbte. Do kamery. Ockovi. Tak a urobíte vlastne ešte jeden úzol, ktorým to zafixujete. Na čo? Čiže už sme vlastne hotoví.